Pred pozeraním tejto relácie je nutné si spraviť kávu a pohodlne sa usadiť. Chceme totiž, aby s tým káva mala naozaj niečo spoločné. Tak dúfame, že horúca šálka kávičky u vás už príjemne rozvoniava, pretože práve sledujete tretie vydanie relácie Film Café. V tejto časti sa dozviete, ako to Quentin Tarantino dotiahol na post kultového režiséra, predstavíme si Toma Hanksa, pozrieme sa na to, ako sa točilo Gravity, zistíme, ako hlboko zasahujú filmoví roboti do skutočnej reality, máme pre vás interview s Bolkom Polívkom z premiéry pokračovania legendárneho filmu Kurva hoši guten tag, čo nás čaká a neminie v roku 2014 a veľa ďalších zaujímavostí. Prajeme naozaj príjemné sledovanie. Vo filme, v hudbe či v inej branži nalepiť na seba pojem kultový sa podarí len naozaj málo komu. No a ak sa bavíme o filme, jeden z tých, čo to dokázali, je dnes 50-ročný scenárista, herec, no hlavne režisér Quentin Tarantino. Tento pánko si musel všetko, čo dokázal, vybojovať vlastnými silami. Nemal za sebou žiadnu hereckú family ani strýka producenta. Tatík Tony sa rýchlo po výrobe zdúchol a nechal malého Quentíka vtedy len 16-ročnej matke na pospas americkému snu. A tak to aj vyzeralo. Rozmaznaný komiksový a filmový fanatík, požierač hotdogov a hamburgerov letel zo školy jak teplá žemla a trebalo na seba zarábať ako sa dalo. Práce snov ako sekuriťák v pornokine či sit-down job v miestnej požičovni sa však výrazným spôsobom podpísali pod jeho tvorbu. Neisté začiatky s kamošom Rogerom Everym vyústili do pár lacno predaných scenárov a veľmi neúspešných filmových počinov. Ale vo hviezdách bolo jasne napísané, že to musí prísť, a tak sa čoskoro zrodil film Gaunery. Superlacná gangsterka už vtedy v sebe niesla znaky nedostatku morálnych hodnot a prílišné násilie. Vlastne tieto znaky sa v jeho tvorbe nesú doteraz. Quentin je, ako to sám o sebe tvrdí, bohapustý plagiátor, pretože všetko, čo vytvoril, je kópia námetov z jeho filmovej fanatickej mladosti. A vôbec sa to nehanbí. Rôzne scénky a pasáže zo starých snímkov, ktoré si napozeral počas vysedávania vo videopožičovni, používa v novom šate, vo svojich dielach a povedzme si otvorene, že to robí dobre. A pravdepodobne to ani nikomu neprekáža. V roku 1994 sa zrodilo, hádam, jeho najslavnejšie a veľmi zlomové dielo Pulp Fiction, Historky z podsvetia. Poďakovať Quentinu mohol predovšetkým Johnny Travolta, ktorý po muzikáli pomáda pomaly, ale isto zapadal prachom. Film napomohol aj kariére Brucea Willisa či Samuela L. Jacksona, ale to hlavné, Quento objavil svoju platonickú lásku a múzu Umu Thurman. Pulp Fiction je skvelá satirická gangsterka s jeho obľúbeným nelineárnym dejom, plná sarkazmu, brutálnych scén a drog. A asi je jasné, odkiaľ fúkali tieto námety. V koľkých rokoch, kde Quentin okrem ďalších uviedol filmy ako Jackie Brownová či Desperado, sa Uma Thurman predstavuje v ďalšom kasovom trháku Kill Bill. V totálne komiksovej dráme, kde pretečú hektolitre krvi, si Beatrice Kiddo vyfajtuje svoju slobodu tým, že v hneve pomsty vyvraždí členov klanu, ktorého pod zámienkou materstva opustila. Vrátane bejvalého. Tieto postmodernistické diela už stačili na to, aby si pán Tarantino vypýtal nálepku kultový. A v podstate už mal napečené. S kamošom Robertom Rodriguezom a Frankom Millerom si neskôr v roku 2005 režisérsky podelili pasáže komiksového filmu Sin City – Mesto hriechov. Z toho najdôležitejšieho je ešte treba spomenúť skutočne vydarenú alternatívu na udalosti z druhej svetovej vojny, Nehanební bastardi z roku 2009, kde sa predstavil Brad Pitt či Christopher Waltz, a.k.a. Hans Landa, ktorý sa pre túto rolu nekompromisného lovca židov pravdepodobne narodil. Nečudo, že si za tento výkon bez kompromisov vyslúžil Oscara.
Waltz sa objavuje aj v ďalšej Quentinovej veľmi vydarenej adaptácii Divoký Django z roku 2012, čo je opäť vzdialený prepis pôvodného Djanga z roku 1966. No a Christopher si berie ďalšieho Oscara navzdory zdvihnutému cukru ostatných snažiacich sa hercov. Tarantinovi sa docela darí odkladať mnohé svoje projekty na neurčito. Ohlásený bol ďalší western, ako aj pokračovanie Kill Bill. Ale v jeho prípade sa môžeme vlastne pokojne nechať prekvapiť. V predošlých častiach sme vám bližšie predstavili osobnosti ako mladú epickú Saoirse Ronan či fešačika Jeremyho Rennera. Tento raz budeme o čosi vážnejší a predstavíme si hádam jedného z najväčších hereckých klenotov Hollywoodu vôbec, práve Toma Hanksa. Hovoríme o 58-ročnom Kalifornčanovi, ktorý svojimi hereckými výkonami a kvalitami presvedčil asi všetkých svetových filmových kritikov. Pravdepodobne málo kto zabudne na filmy ako Forrest Gump, Philadelphia, Zelená míľa či na kapitána Millera z filmu Zachraňte vojaka Ryana. Kto ešte niektorý z týchto filmov náhodou nevidel, aspoň vie, do čoho sa má najbližšie vrhnúť. Tom chcel od malička sedieť v kokpite kozmických lodí. Slabou náplasťou mu tento pocit na chvíľu prepožičal film Apollo 13, no sme presvedčení, že s herectvom to nakoniec urobil viac ako dobre. Publikum si najprv získal v komédiách, ktorými odštartoval svoju kariéru už na pódiu školského divadla. Prvá nominácia na Oscara prišla v roku 1988 za film Veľký. A tento v skutku dobrý štart bol akousi predzvesťou na serióznu hereckú métu. Od tej doby hrá Tom od filmu k filmu lepšie a v roku 1993 dostáva hlavnú rolu v dráme Philadelphia. Príbeh o osude homosexuála nakazeného vírusom AIDS a súdnom spore o jeho právach voči spoločnosti, v ktorej prišiel o miesto, bol film, kde absolútnym výkonom presvedčil akadémiu a na svete bol prvý Oscar. Mr. Beckett, come in. I was bruised and battered, I couldn't tell what I felt I was. Good to see you again, Counselor. Unrecognizable to myself. I saw my reflection in a window and didn't. Ten druhý prichádza hneď o rok za ešte úspešnejšieho Forresta Gumpa. Tento skvost sa stal natoľko inšpiratívnym, že lavička, z ktorej Forrest rozprával svoj osudový príbeh, dostala svoju pamätnú tabuľu. A Hanks ako stroj na kvalitu naďalej neprestáva podávať úžasné výkony. Po spomínanom Apollo 13 prišla do kin Spielbergova superpecka Zachraňte vojaka Ryana, kde si za svoju prácu vyslúžil aj najvyššie vyznamenanie amerického námorníctva DPSA, ako aj uznanie vojakov z celého sveta. Tých ocenení z ďalších filmových festivalov je naozaj veľa a rozputali by sme hádam aj osobnú vojnu o tom, v ktorom filme bol Hanks najlepší. Faktom zostáva, že tento pán herec, o ktorom sa dá rozprávať ešte dlhé hodiny, si zaslúži za svoju prácu absolutórium. Aktuálne ho uvidíte v strhujúcom filme Kapitán Phillips. Téma robotov v kinematografii je vďačná už dlhé roky. Podobne ako sa v dnešnej dobe naplňajú takmer všetky vízie spisovateľa Žila Verna, tak sú, zdá sa, aj dnešné predpoklady začlenenia kybernetických organizmov do bežného života stále aktuálnejšie. Filmári tak istým spôsobom tlačia na pílu. Roboti vo filmoch síce sú a asi aj budú stále o krok vpred, ale celkovo napomáhajú či vychádzajú z funkčnej reality. Filmoví kúzelníci z animátorských štúdií, rovnako ako profesní vedci, si jeden druhému predávajú výsledky, inšpirácie či technické poznatky a vedno tak posúvajú tieto futuristické vízie vpred. Výraznejší vnem o tejto téme naštartoval v 80-tých rokoch ufrflaný Johnny Peťka v komédii Číslo 5 žije, no a zda najslavnejším filmovým robotom je bez pochyby model T-800, ktorého v niekoľkých častiach Terminátora stvárnil Arnold Schwarzenegger. T-1000 ani sexy TX s Kristanou Loken skrátka na Arnieho nevyzreli. Režisér James Cameron už do 4. dielu živého Arnieho nenasadil a celkovo v tomto filme úspešne otestoval herecký výkon Sama Worthingtona, ktorého plánoval obsadiť do Avatara.
Medzi tých známejších robotov patria isto aj R2-D2 a 3PO z Hviezdnych vojen. V zaujímavú predstavu nám predviedli aj tvorcovia Ja robot s Willom Smithom a nevšedným, veľmi emotívnym spôsobom sa do robotickej rodinky pridal aj Steven Spielberg s umelou inteligenciou. Svoju pozornosť si bez pochyby vyslúžil aj Bishop s Votrelcom, no a samozrejme súčasná séria Transformerov. Tátko Optimus Prime a žltučky Bumblebee sú proste klasici. Okrem plejady ďalších robomovies netreba zabudnúť ani na maličkého animovaného Wallyho a jeho robolásku Evu. Roboti, samozrejme ešte nie takí, čo by reálne nahrádzali človeka ako priateľa, už existujú. Rôzne vývojárske spoločnosti, či už z filmových alebo výskumných a vedných odborov, majú svoje prototypy na stoloch a snažia sa im vdýchnuť život. Animátorské oddelenie Stana Winstona testuje napríklad tohto štvornohého kamoša, ktorý už vie detekovať a riešiť problém s prekážkami a prispôsobovať sa povrchu, na ktorom sa pohybuje. No, s predstavou, že nám takéto havedy budú onedlho behať po lese miesto srniek. Aj tento robot od spoločnosti Honda už čo to dokáže, no od filmových hrdinov je to ešte na míle ďaleko. Všetko síce bude riadiť počítačový čip, no už dnes sme veľakrát prekvapení, ako sa chovajú naše smart zariadenia a že sa stávame súčasťou obrovského nezastaviteľného procesu globálnej kybernetickej siete, ktorá zdá sa onedlho úplne ovládne naše vedomie. A technológia napreduje skutočne obrovskou rýchlosťou a možno bude táto časť o robotoch o niekoľko rokov vlastne totálne smiešná. Legendárny Skynet, priatelia, sa práve vytvára. Snáď ešte chvíľu prežijeme. Správnosť Einsteinovej teórie relativity, a teda zjednodušenie, že čas sa nerovná času, si overila posádka americkej vesmírnej lode, ktorá došmatlala späť na Zem tak nejak o pár stoviek alebo tisíc rokov po funuse. O tom je film z roku 1975 Planéta opíc, v ktorom naši chlpatí príbuzní na prekvapenie prevzali kontrolu planéty Zem po jeho apokalyptickom polčase fungovania. A film bol na svoju dobu naozaj dobre spravený a zdá sa, že téma je tiež celkom vďačná, pretože pred 2 rokmi sme sa dočkali ďalšieho opičieho filmu, ktorý odhaľuje príbeh, ako k tomu vlastne na Zemi došlo. A bolo to opäť celku zaujímavo spravené. No a dnes si už svoj countdown odrátava aj premiéra pokračovanie opičej vzbury s názvom Úsvit planéty opíc. We've been through hell together. We spent 4 years. 4 years! Fighting that virus, and then another 4 fighting each other. It was chaos. But you all know what we're up against. I need to speak to Caesar! And I want you to know, it's not just about power, it's about giving us the hope to rebuild and reclaim the world we lost. Mnohí tento film nazývajú ako ďalší milník vo filmovej histórii. A mnohí si neuvedomujú prečo. Nie je to ani kvôli skvelému scenáru, či kvôli hereckým výkonom Sandry Bullock a Georgea Clooneyho. Až keď si tento film pozriete a zamyslíte sa nad tým, ako to mohlo všetko vznikať, až potom pochopíte. Reč je o najnovšom filme Alfonza Cuarona Gravity. Predstavme si, ako táto vesmírna uchylka vznikala a ako sa natáčala. Technicky a vizuálne to má na svedomí spoločnosť Framestore, ktorá pre tento projekt pripravila celkom netradičné natáčanie. Filmový štáb, ako ho poznáme, nikde. Kulisy, nikde. Len veľká bedňa v strede štúdia a okolo armáda animátorov a technikov.
Všetko dôležité sa dialo práve v tejto bedni, ktorú nazývali Lightbox. Vo vnútri sa ukrýval herec upevnený na rigu, ktorý s ním točil na všetky strany a simuloval bezváhový stav. Okolo herca lietala sem a tam pohyblivá robotická kamera, ktorá mala svoj pohyb naprogramovaný z animačných dát. Na 7 úrovniach sa dokázala hýbať rýchlosťou 4 m za sekundu s presnosťou 0,08 mm. Prečo sa ale tejto bedni hovorí Lightbox? 6 metrov široká a 3 metre vysoká bedňa bola znútra posiatá ledkami, bolo ich 1 800 000, na ktorej sa premietala počítačová vizualizácia aktuálneho prostredia a vytvárala tak realistické nasvietenie herca v scéne. V skratke, keď bolo slnko dole, svietilo na herca zo spodu. Keď napravo vybuchovala kozmická loď, tak svetlo z výbuchu dopadalo sprava. Ak herec rotoval, tak prostredie rotovalo tiež. Takže čím je tento film iný? Postup, aký bol pri tvorbe tohto filmu zvolený, môže znamenať revolučnú fázu pri tvorbe filmového vesmíru, presne takého, aký je. Nekonečný, hrôzu naháňajúci, ale aj fascinujúci. A ešte jedna pikoška na záver. Keby ste chceli vizualizovať všetky grafické scény, ktoré boli použité ako pozadie v Lightboxe na svojom domácom počítači, museli by ste začať v roku 5000 pred našim letopočtom. Ahojte, sledujete ďalší diel vášho obľúbeného filmkafe. V tejto časti sa budeme venovať pokračovaniu kultového filmu Dedičství a ne... No, veď viete. Ideme sa pozrieť na jeho predpremiéru a pohľadať tvorcov. No ešte predtým, kto by si nespomenul na legendárne hlášky z prvého dielu? Cigána nepustíš, černoch ty nevedí. Si první svetová skupino. Myslíš, že ja som nejaký hňup, ty hňupe? Je až neuveriteľné, ako dlho si udržal obrovskú popularitu film českej režisérky Viery Chytilovej Dedičství aneb kurva hoši guten tag. Od jeho vzniku v roku 1992 je téma legendárnych hlášiek Bohuša, pána Košťala či svojrázneho právnického doktúrka stále aktuálna v bežnom živote Čechov a Slovákov. Však vašu piču som také nevidel a vieš, že ju máte. A nie je to tak dávno, čo režisér Robert Sedláček po rokoch ohlásil pokračovanie tohto unikátu, ktorý sa už v súčasnosti pod názvom Dedičství aneb kurva se neříká premieta v kinách. Neblbni Bohušu. Príbeh odštartuje novú sériu životných peripetií svojrázneho moraváka Bohuša Stejskala, sľubujúc veľa komických situácií a trapasov. Osud hlavného hrdinu v pôvodnom hereckom obsadení Bolka Polívku bude tak za posledných 20 rokov odhalený a môžeme sa tešiť aj na ďalšie pôvodné tváre ako Vlastičku s Dášou Havlovou Beškrnovou, Miroslava Donutila a exkluzívne aj Milana Lasicu, ktorý sa pred pár rokmi zapovedal, že s filmovaním na dobro skončil. Tak verme, že sa máme na čo tešiť a že nám pokračovanie filmu po rokoch opäť prinesie do života zo pár nezabudnutelných momentov. Tak svinia. Promiňte, pane kolego, ale vy příšerně smrdíte. Ten pán, co má problémy s erekcí. No víš, samozřejmě, Ďuláťa. Když říkám, kurva, že nebudu pít, až nebudu pít. To nejde. No a teraz už interview s Bolkom Polívkom, ktorý vám povie ešte o čosi viac. A začala by som takou obligátnou otázkou, ako sa vám páčila dnešná premiéra? No ja som šťastný, ja som opravdu videl lidi, ktorí sa usmívají a ktorým sa to líbí, tak som rád. Bolo ťažké dostať na pliac niektorých pôvodných hercov alebo napríklad vašu dceru? No určite ne, Anička je ráda, že se mnou hraje a ja som taký rád s ní. Aké to bolo pre vás z toho hereckého pohľadu vrátiť sa opäť po rokoch do role Bohuša? No bolo sa to tak zdá, že sa človek vrací do role, ale tak není to vžívanie sa príliš, je to proste jenom takový hraní si na niekoho. Nebojte sa po prvom dieli, ktorý sa stal priam kultovým filmom, reakcií, ktoré prídu teraz? Že ho ľudia budú porovnávať? Ja sa žiadnej reakcie nebojím. Ja sa nebojím reakcie, nic. Reakcie nám neuškodí žiadne. Vo filme sa po rokoch vraciate k alkoholu. Má to nejaký skrytý význam? No tak bohužiaľ mám problémy, no. Má si problémy. Ale neznamená to nič viac, nie je to nejaká inota. Ne, to je vo Boužovi, to není vo mne. Ja říkám mimo kamarádovi Pechovi, Pecovi, ktorému říkáme Peca, vidíš to. Ty chlastáš a vo mne to píšou. Komu by ste teda odporúčili tento film? Myslíte si, že aj tá mladšia generácia si v ňom nájde to svoje?
alebo je to skôr pre tých, čo zažili tú jednotku a teraz už sa na to pozerajú s odstupom času? Ja to tak neodhadnu, ja myslím, že to je film pro mladý, pro starý. Ja říkám, že to je film pro dlužníky i věřitele. Balíček filmov, ktorý nás v najbližšej dobe čaká, sa utešenie plní a brutálne filmové trailery nás vyzývajú k nevšedným zážitkom. Naplnia však naše očakávania. Neostáva iné, ako si počkať a nechať sa prekvapiť. Japonský zubatý megajašter Godzilla podľa mňa ešte mohol dostať šancu, pretože medzi poslednou adaptáciou ubehlo necelých 6 rokov. A už je pred nami ďalšia efektmi nabitá lahôdka opäť s názvom Godzilla. Ale vyzerá to dobre. Do kin si podaktorí pôjdeme posedieť aj na apokalyptickú story, v ktorej sa pod názvom Edge of Tomorrow predstavil Tom Cruise. Do kin sa chystá aj bizarný a herecky brutálne nabitý film Wesa Andersona Grand Hotel Budapest, no a fanúšikov Jakea Gyllenhaala poteší skvele vyzerajúci film Enemy. Morgan Freeman s Johnny Deppom to rozbalia vo filme Transcendence, no a vcelku slušne vyzerá aj veľkolepé sci-fi s Milou Kunis Jupiter Ascending. Ak ste sa dostali až k týmto slovám, verte, že sme na konci ďalšieho vydania Film Café. Ako sa vám páčilo? Vaše feedbacky, pripomienky, ale aj námety, z ktorých sa inšpirujeme, radi preskúmame prostredníctvom vašich e-mailov na adrese tipy.filmcafe@glutv. Poďme k súťaži. Správna odpoveď z minulého dielu, koľko trpazlíkov sa vydalo na dobrodružnú cestu s Bilbom v pokračovaní Tolkienovho eposu Hobbit, znie 13. Knižnú publikáciu Pána prstenov sme zaslali výhercovi, tak snáď dorazila a potešila. V tejto časti ponúkame do súťaže opäť knižku, a to bestseller Atlas mrakov, podľa ktorej vznikol aj rovnomenný film bratov Wachowskych, v ktorom si zahral Tom Hanks. Súťažná otázka znie, akým filmom sa preslavilo režisérske duo bratia Wachowsky. Odpovede píšte na súťaž.filmcafe@glutv. A nezúfajte, ak ste naposledy nevyhrali, skúšajte to ďalej. Veríme, že ste si to užili a ste opäť o kúsok bohatší o nejaké infošky. Ak nám zachováte priazeň, prípadne nás pozdieľate na sociálnych sieťach, my s celým tímom relácie Film Café sa budeme veľmi tešiť. Thank you.